Добрий день, сам Андрій Піліпенко, а покрачуємо далі з нашими прибігами з України. Вельми часто можемо почути, що війна на Україні почала 24 февруара 22, але факт, вона триває 8 років вяц. А днес будемо бавити о том вяц з нашою гостькою Яною. Яна, в 2014 року мусили сте опустити Донецьк. Так. На початку липня стало зрозуміло, že tam že... Áno. Začiatkom júla sa ukázalo, že je dosť ťažké a strašidelné tam zostať. Preto sme sa s rodinou vybrali do vtedy ešte slobodného Mariupola. Presnejšie už slobodného Mariupola. Zostali sme tam 2 mesiace. Žiaľ, aj tam prišla vojna a išli sme ďalej do Charkova. Všetko nám zostalo v Donecku. Práca, ktorá nám prinášala dobrý príjem, vlastná firma, ktorú vlastnil môj manžel a byt. Všetko, čo sme mali, tam ostalo. Prečo vlastne Mariupol a potom Charkiv? А все ще сподівалися, що все швидко закінчиться. Stále sme dúfali, že sa to všetko rýchlo skončí a budeme doma. Ale po 2 mesiacoch sa ukázalo, že to bohužiaľ tak rýchlo nepôjde. Не швидко. На жаль. Kiedy w februari zaczął nowy utok Ruska na Ukrainę, a własne aj presne na Charkov, to już byliście na to przyprawieni? Ні, теж сподівалися, що... Nie, dúfali sme, že zvíťazí rozum. Ale bohužiaľ nie. Takže druhýkrát to už také strašné nebolo. Pochopili sme, čo musíme urobiť. Nenastala žiadna panika, boli sme lepšie pripravení. Ubezpečovali sme všetkých priateľov a známych. Pomohli sme im prežiť túto hrôzu. O týždeň neskôr sa ukázalo, že byť v Charkove je tiež nebezpečné. Takže od týždeň od začiatku ste odišli na Slovensku? Так. Prečo? Prečo na Slovensku? Що тут були знайомі? Boli tu známi a manžel. Ak správne rozumiem, váš manžel ešte pred 24. februárom pracoval tu na Slovensku? Декілька років. Áno, na Slovensku pracoval už niekoľko rokov. Keď prišli ste sem na Slovensko a bol už tu váš manžel, asi bolo to jednoduchšie pripraviť ten byt, pobyt na novom území, ak by ste napríklad prišli niekde, kde vôbec nikoho nepoznáte? Ну так, то було, звичайно, легше, але все... Áno, bolo to samozrejme lepšie, ale stále to nie je ľahké. Jedna vec je, keď plánujete odchod, keď sa fyzicky a psychicky pripravujete a úplne iné je, keď to robíte pod nátlakom vojny. Під дулом пістолета. Jana, spomenuli ste Donetsk, Mariupol, Charkiv, teraz Bratislava. Čo je pre vás dom? Čo to znamená? Дом – то Україна, то місто, де ми... Domov je Ukrajina. Miesto, kde sme sa narodili, kde sme vyrastali. Ale domov je aj tam, kde je vaša rodina, kde na vás čakajú. Там, де твоя родина. Там, де тебе чекають. Takže vaša rodina je teraz na Slovensku. Teraz tak. Áno, celá rodina je na Slovensku. Veľmi často môžeme počuť v ruskej propagande, že kde ste boli 8 rokov, že teraz oni chránia Donbas, chránia Donetsk. Vy tam bývali, vy pochádzate z Donbasu. Ako to vidíte, aké vaše pocity, keď vidíte tu tie noviny, správy z Ruska na sociálnych médiách? Ви то видели на власні очі, ako to je? То був звичайний захват території. Išlo o dobitie územia pod zámienkou ochrany. Došlo k zaberaniu území a pod nátlakom na Ukrajinu. Je jasné, že Rusko nechcelo, aby Ukrajina išla demokratickou cestou rozvoja a malo imperiálne snahy získať čo najviac územia. Inak sme to nevnímali. A tak to vníma aj naša rodina. A sú ľudí, ktorí vidia to inak? Teraz hovorím o občanách Ukrajiny, presne, ktorí bývajú na Донбасі, ktorí може byť majú iný názor. На Донбасі є люди, які, ну таке, вони дійсно є, які
Takí ľudia naozaj sú. Vidia situáciu tak, ako ju prezentujú ruské médiá, že Ukrajina nesie nejaké nacistické myšlienky, ale medzi mojimi známymi ich našťastie veľa nie je. Sú ľudia, ktorí zostali v Donecku a čakajú na návrat Ukrajiny. Sú to ľudia, ktorí nemôžu odísť z rodinných dôvodov. Це не є правда. A podľa vás, prečo sú ľudí, ktorí myslia, ako to ukazuje ruská propaganda? Prečo, odkiaľ majú ten názor, že je fakt dobré, že prišla vojna na ich území a zabývajú ľudí, je vôbec iný život? Prečo im to vyhovuje? Prečo im to páči? Вони не хотіли війну. Nechceli vojnu, chceli žiť s Ruskom. Vôbec nechápali, čo sa deje. Вони хотіли жити. Mnohí moji kolegovia, ktorí podporili referendum, si predstavovali, že sa ráno zabudia a bude to ukrajinský život pod vládou Ruska, akejsi formy Sovietskeho zväzu, majú v hlave zmätok. Situáciu si takto vôbec nepredstavovali. Snažila som sa im vysvetliť iný uhol pohľadu a to, že ich čaká v najlepšom prípade Podnestersko. Hovorili, že toto sa nestane a že budeme v poriadku. Budeme žiť ako za Sovietskeho zväzu, všetko bude stabilné, nedôjde k žiadnym zmenám. Z nejakého dôvodu to nechceli pochopiť. Чомусь вони не захотіли це бачити. A ako myslíte teraz, majú iný názor, alebo stále sú spokojní, že prišlo Rusko a všetko funguje inak, ako oni napríklad v 2014 mysleli? Мислили не зовсім інне. Мислили собі рай. Mysleli si, že bude nebo, ale dostali kus pekla. Okrem vojenských operácií je tam stále strašný tlak, ako udavačstvo, represie. Jeden zo susedov vás môže nahlásiť a pôjdete do väzenia. A čo sa stane tam, to už nikto nevie. Mám priateľov, ktorí trpeli kvôli práci, pretože nechceli vzdať úctu novým majiteľom. Ale aj tak museli. Lebo fabriku nie je možné presunúť. Museli si vytrpieť mučenie. Veľmi často môžeme počuť, že na Donbase bol potlačený ruský jazyk, že bývajú tam iba Rusi, a im bolo zakázané rozprávať po rusky, že nemohli dostať žiadnu verejnú štátnu službu v ruskom jazyku alebo rozprávať tak niekde verejne na ruskom jazyku. Ako to bolo v praxi? Зовсім навпаки. Російська мова була вільна. Práve naopak. Všade sa voľne používal ruský jazyk. Moje dieťa išlo do školy v roku 2012. Vtedy boli otvorené 4 triedy prvého ročníka, jedna z nich mala byť v ukrajinčine, ale pre nedostatok záujemcov bola zatvorená. Prišli tam len 3 deti. Všetci hovorili preto po rusky, neboli žiadne problémy. Časť dokumentov bola v ukrajinčine, ale dali sa ľahko preložiť. Všetci komunikovali po rusky, nešlo o nátlak. Для російськомовних не було. Aj teraz na Slovensku veľa krát môžeme stretnúť sa, že v bežnom živote ľudí myslia, že to, čo nám vraví Rusko, čo sa týka fašistov, nacistov, neviem, Ameriky, potlačenia jazyka a tak ďalej na Ukrajine, že to je fakt pravda. Môže byť, máte nejaký odkaz pre nich, čo by ste im povedali? На жаль, виявилося, що Росія Nepozerajte ruskú televíziu. має негативний. Žiaľ, ukázalo sa, že Rusko ako štát má negatívny vplyv na myslenie. Možno je to ich túžba ovládnuť svet, priniesť svetu svoj vymyslený nápad. Medzi mojimi známymi mnohí vstúpili do ozbrojených síl, pričom v nich nevidím fašistické alebo nacistické črty, alebo medzi inými známymi. Toto som ešte nevidela. Naozaj ma uráža, keď to počujem.
Справно розумiem, ak vaši známi išli bojovať za Ukrajinu, že medzi nich boli aj ruskohovoriaci ľudí, ruskohovoriaci Ukrajinci? Так, і їх багато. Адже ми Áno, a veľa, pretože východ Ukrajiny je hlavne rusky hovoriaci. Každý to vie. Ak Boh dá, bude ukrajinsky hovoriaci a dúfame, že celý východ sa vráti na Ukrajinu. Jana, od februára začínate pracovať tu v Bratislave ako medicná sestra, pretože máte odbor na Ukrajine, ste vyštudovaná sestra. Ako dlho trval ten proces nostrifikácie a rôzne byrokratické veci, aby ste dostali povolenie pracovať? Нострифікація ще триває, але Nostrifikácia stále prebieha, čakám len mesiac. Ešte neviem, ako dlho to bude. ще не знаю, наскільки це буде. Jana, може byť máte nejaké odporúčania, návrhy pre tých utečencov, ktorí len prišli na Slovensko alebo iba len plánujú prísť do Európskej únie z vlastných skúseností? Не боятися нічого. Нас тут зустріли до Nie je sa čoho báť. Prijali nás tu celkom dobre. Nestretli sme sa s ľuďmi, ktorí by nás tu nechceli. Ak chcete byť užitoční pre krajinu, v ktorej sa nachádzate, potom nie je nič nemožné. Prácu si nájdete aj s minimálnou znalosťou jazyka. хочеш. Hlavná vec je nebáť sa prijať akúkoľvek prácu, ak potrebuješ prežiť. Nikto nám nie je nič dlžný. Sme veľmi vďační, že nás krajina prijala, dala nám možnosť skryť sa pred vojnou. І нічого не робити. Ale nemôžeme len tak sedieť a čakať a nič nerobiť. Плануємо залишитися. Ak tu plánujeme zostať dlhšie ako pár mesiacov, musíme pracovať. Працювати. Jana, ďakujem vám veľmi pekne za vaše odkazy, za vaše návrhy pre iných utečencov z Ukrajiny. Myslím, že budú veľmi dôležití pre nich. Дякую. Na budúce prinesieme vám príbeh vojaka Anatolia, ktorý bojoval v ukrajinskej armáde od roku 2014. Ďakujeme, dovidenia.